Koľko robiť sérií a aký počet opakovaní zvoliť pri danej sérii? Na tieto otázky si ideme v dnešnom videu odpovedať. Takže ahoj, vítajte na videa a dneska si odpovedať na otázky, že koľko robiť sérií a teda tých opakovaní pri danej sérii. Pokiaľ sa bavíme o tomto, je to vždy najviac kontroverzná otázka o fitness community, že proste koľko sérií robiť, čo je optimálne, čo nie je optimálne. Preto chcem ukázať na to môj názor, jak to aj ja odporúčam klientom, jak cvičím ja sám a proste celkovo volám túto vec. Keď sa povie pracovné série, vždy sa myslí, že koľko pracovných sérií proste odcvičíš za jeden týždeň na jednu svalovú partiu. Ideálne spektrum pracovných sérií, proste tu tak vidíš na tom grafe, je proste rozmedzi 10 až 20, jak vidíš, že 10 je plus minus ten začiatok, kde tá krivka začína stúpať a 20 je, kde má taký ten pomyselný vrch. Každopádne, boli to štúdie proste na rôznych ľuďoch, musíme brať, bolo proste veľa tých štúdií, bolo to veľa ľudí, každý je rôzny, každému to vyhovuje inak. Musíš brať prosto, že máš voľaké slabiny, máš voľaké prednosti. Napríklad pre mňa, na nohy by napríklad mne stačilo urobiť 10 sérií za týždeň a narastol by im o mnoho viacej, keby urobím aj 25 sérií na biceps za týždeň, ktorý by mi v živote nenarastol. Hej, čisto pre príklad. Vždy predtým, pokiaľ si vyberáš, že koľko pracovných sérií robíš v týždeň na danú solo partiu, sa musí seba samom spýtať. Je táto moja partia, je to prednosť, slabina, alebo je to proste taká, že ani jedno, ani druhé. Vždy toto je najdôležitejšia otázka, ktorú sa vždy spýtaj. Pretože vždy na slabine budeš dať trošku viac sérií, na prednosti o niečo menej. Za mňa ideálne množstvo pracovných sérií za týždeň, keď mám na tú otázku odpovede, rozmedzi od 14 do 18. Pretože do tých 14 je to také, že je to dobré, ale tá krivka, jak vidíš znova na obrázku, postupne začína naberať o takých 10, 11, 12, 14 a pri tých 18 plus minus na taký pomyselný vrch, hej. Pretože znova, keď napríklad robíš 30 pracovných sérií na týždeň, začína to byť kontraproduktívne, že ten sval pretrénováš, nestíha regenerovať a tak ďalej, čiže proste viac iba paseky narobíš, ako by si dobre narobil. Za mňa najlepšia proste vec je držať sa v tom rozdíle 14 až 18, znova brať ohľad na to, či to je proste tvoja silná alebo slabá partia, tá svalová. A za mňa ideálne je proste dostať na 2 tréningy, pretože určite si už počul miliónkrát, že proste ideálne proste cvičiť svalovú partiu 2-krát do týždňa. Áno, je to určite lepšie, ako keby napríklad cvičíš rozpliče, že pondelok cecky, útorok chrbát, streda nohy a tak ďalej, tak ďalej. No napríklad, zoberme si príklad, pondelok cvičím cecky. Dám tam 4 cviky po 4 série, to je 16 sérií. Som v tom spektre medzi 14 a 18, áno som, je to super. Lenže ty keď robíš 16 sérií za tréning, tých prvých možno 6 až 8 bude ešte, že dobre, to sú tie, ktoré potrebuješ. A tie ďalšie, to je zbytočný junk volume, čiže úplne zbytočne sa tam vysileš. Ty ten sval až zbytočne moc poškodíš a už to nevedie k žiadnemu extra proste rastu svalov. Čiže preto je 100 krát lepšie, aj z mojej vlastnej skúsenosti aj na mňa a klientoch proste vždy strozliť do 2 tréningov. Napríklad, že jeden tréning zdáš 8 sérií a druhý zdáš 8. Je to o mnoho lepšie proste pre tie svaly, že skôr ti zregenerujú po tých 8, hlavne do tých 8 pracovných sérií môžeš dať o mnoho viac síly, o mnoho viac energie, prečo dobre si urobíš 4 série na bench, 4 série na tlaky, potom máš pec deck a voľaké ďalšie rozpašky. Samozrejme, že nakoniec ten pec deck a rozpašky, tam už budeš dávať prdvaj, ten sval bude úplne vyčerpaný, zničený, bude to fakt, že len zbytočne sa tam budeš plácať v tom fitku, míňať energiu a proste bude to len kontraproduktívne. Čiže rozdeli si to na 2 tréningy ideálne. Ešte ďalšia otázka je, že koľko robiť sérií na jeden cvik? Za mňa 1 až 3 pracovné série v tomto rozmedzi. Viac ako 3 by som určite nešiel, menej ako jednu, asi len pôjdeš, tak to má logiku. Čiže za mňa je také ideálne proste 3 plus minus pracovné série na jeden cvik úplne ideálne. Pretože ja to robím tak za mňa. Prvá séria je proste taká vždy tá iniciálová, kde skúšaš, že jak pôjdeš tú top sériu, že či proste pridáš, ubereš, jak sa cítiš. Druhá je väčšinou vždy tá, ideš proste ten top set, že ideš all in, totálne do zliania všetko. A tá tretia taká, že rozmedzi, že je také 1 až 2 opakovania v rezerve, pretože znova, ono nemá nejaký extra význam, proste všetky tie 3 série sú úplne do zliania, za zlyhanie, lebo zás narobíš len väčšiu paseku, jak máš, len vás proste svaly zosekáš. Na ďalšom si budeš vládať, prepáliš centrálnu nervovú sústavu a proste niekedy treba fakt, že menej je viac. Čož bol jeden problém, ktorý som ja robil, že stále som šel do zliania, furt dokola, som bol pretrénovaný, nerastlo to, nebavilo ma to. A to je proste príbeh na opäť ďalší deň. Takže za mňa proste 3 pracovné série proste ideálne, 4 by som určite nešiel, tá štvrtá to, že proste zbytočný junk volume. Čiže ja by som určite šiel, keď tak 3 pracovné série maximálne na jeden cvik. Čiže tu mám vlastne zhrnuté, že ideálne rozmedzi 14 až 18, ďalej ísť 3 pracovné série maximálne a rozdeliť si to proste do ideálnej 2, keď tak kľudne aj 3 tréningov, je to o dosť lepšie, jak hlavne na jeden tréning. Čiže za mňa maximálne na jeden tréning ísť voľakých 8 pracovných sérií, fakt, že maximum ideálne proste voľakých 7, možno 6
pracovných sérií na jednu partiu, pretože do tých 6 alebo 8 sérií dokážeš dať úplne všetko, čo máš, keď máš ich 16 sérií, čož určite netrénuješ. Čiže to bolo veľmi skrátke proste k sériám, koľko ísť za tok. A teraz, aký robiť počet opakovaní? To je zás otázka, na ktorú je milión odpovedí. Znova, záleží, či chceš trénovať silovo alebo objemovo. Keď kúkaš toto video, tak asi na 90% chceš trénovať objemovo. Za mňa ideálny počet opakovania v rozmedzi 3 až 12. 3 opakovania, že proste v rozmedzi 3 až 5 by som fakt išiel, že len pokiaľ sa vyslovene, že silovo chceš proste sústreďovať na voľačo, že len silovo to proste hrotiť. Za chvíľu nám baterka vypadne na kamere, takže musíme kábel zebrať. Čiže to rozmedzi 3 až 5 opakovania, proste pokiaľ fakt, že len chceš nejak silovo trénovať, alebo na konci chceš silovo posúvať. Pod 3 opakovania by som išiel, je to zbytočne veľké riziko zranenia, maximálky a skúšať a tieto blbosti možno fakt raz za čas, ale veľmi opatrný pri tom, veľa rozčasových sérií a tak ďalej a tak ďalej. To je téma na úplne iné video o maximálkach, čiže za mňa 3 až 5 počet opakovaní, keď chceš ísť fakt, že len keď silovo cvičíš na volačov, alebo v tomto rozmedzi. Inak u väčšiny cvikov prosím, že 5 až 12 rozmedzie. 5, keď to chceš viac, že silovo pušnúť, 12 proste takéto maximálne. Lebo pokiaľ budeš robiť aj 20 opakovaní, zadýchaš sa u toho, musíš ich urobiť 20, jednak časovo to dlho trvá, zadýchaš sa pri tom a veľakrát proste ak nedorobíš tých 20 len kvôli tomu, že nevládze, lebo začne ťa to páliť, neudýchaš to alebo niečo podobné. Čiže za mňa rozmedzie 5 až 12 opakovaní proste ideálne. Znova, najčastejšie proste, čo cvičím, je rozmedzie 7 až 12, sú 99% cvikov. Možno pri drepoch cvičím, že veľakých 5-6 opakovaní. Napríklad pri bicepse cvičím okolo 10 až 12, hej, samozrejme záleží to. Vždy musíš brať v potaz to, že pri väčšine proste cvikov sa snažíš kombinovať tie opakovania. Zoberme si pre príklad, že tlaky s jednoručkami. Jednu sériu si dáš 10, druhú si dáš 5 opakovaní, teda skúsiš trošku viac silovo, ďalšiu si dáš 8, čo bude taká celkovo hypertrofná. Čiže snaž sa znova tiež pri cvikoch proste kombinovať to, aby si útočil na iné tie svalové vlákna, pretože každý sval má aj pomalé a rýchle svalové vlákna, čiže ty chceš proste oboje zacieliť. Čiže plus minus to kombinovať to rozmedzie, že 5 až 12 u väčšiny cvikov, že jednu dať viac akože silovejšiu, jednu viac objemovú na výdrž, takže snažíš sa to kombinovať. Čiže to je veľmi skrátke odpoveď na otázku, že koľko robiť proste opakovaní. Za mňa proste toto rozmedzie a znova. Napríklad pri malinkých svalových partiách, ako máš proste biceps, zadné ramena, tam ako nemá nejak moc význam robiť, že 5 opakovaní, hej, že fakt tam zajem, že na zadné ramena maximálky pomaly. Ale znova zase taktiež pri drepoch by som nerobil, že 12 opakovaní, lebo proste drep nie je cvik uspôsobený na to, aby sa tam robil opakovanie, ale skôr váhy. Tak znova aj proste pri tom rozmýšľať. Takže hej, to vlastne skrátke odpoveď na otázku, koľko robí opakovaní. Za mňa proste 5 až 12 počet opakovaní, úplne ideálne rozmedzie a kombinovať to popri tréningoch. OK, takže to bolo všetko pre video, ak sa ti video páčilo, daj like, odberám, myslím, pri ďalšom videu. Čau.